Teraz iba nahrávame. Ja som ma pozdravil to obecenstvo. To čo poslucháči, čo mladí? Nepoznáš, čo? My to nahrávame pre poslucháčov rozhlasu. Už si bol niekedy v éteri? Vieš, aký to je dlhý kábel? Nechaj tak. To ti vysvetlíme vzadu. Zaspievaj niečo, máš niečo pripravené? To ja ako? To ste sa pýtali mňa? No a koho sa pýtal? Teba sa pýtal, takže si sa dnes nepripravil, čo? Sadni si, Haring, Petorka. A na budúce sa priprav. Adi, neblbni, nie sme v škole. Veď ja som sa skoro zlakol. Čo, ja som sa sám seba zlakol. Nech mi, aký je ťažký život celebrity. Nie iba prísť poblázniť túto dievčatka, áno, a zrabnúť pár miliónov. Už sa musí makať, povedz mi, áno, povedz mu. Adi, dosť. Veď nám odídeš, je skôr ako niečo zaspieva. Nic si z toho nerob, Martin. To Adi iba tak žartuje. Ja viem, ja som si prečítal scénár a bol som strašne zhrozený, do akej role ste ma to dali. No to mi nie je to auto, tam sedí, ne? Čo myslíš? No, a čo myslíš, že v jakej ja som? Alebo ja. No, veď ma fanúšikovia budú nenávidieť. Prepáčte, milí poslucháči, ja mám fakt Martina Harika. Veľmi rád. Ja Harika, prepáčte, milí poslucháči. Ten Haring mi tam ide nejaký. No, ešte raz. Prepáčte, milí poslucháči, ja mám Martina Harika veľmi rád. Možno najradšej z jeho rodiny. Nemáš sestru? No, mám 12-ročnú. 12? Nejako pomaly raste na môj vkus. Ale moja mama je sestra. Mama je sestra? No, moje tety. Tady už oni chcete spievať. No. Zase sa len ženské zaujímajú. Tebe nič nechodí.